Je tam ešte? Piči. 6. marca na Slovensku oslavíme prvé narodeniny potvrdeného výskytu koronavírusu. Po roku som už aj ja so zvyškom kaviarne začal upadať do letargie. Ale našťastie Igor bol zase Igor. Potajomky na debila objednal neschválenú ruskú vakcínu a povedal, že on len chce zachraňovať životy. Ja som hneď na skle! Hneď na skle! Povedz mi to! Poď mi to sem povedať! Ale toto už je len taká obsratá čerešnička na veľkej hnedej torte failov, ktoré sa pri manažmente covidu na Slovensku udiali. Poďme si teda ten posledný rok zhrnúť a pozrieť sa na to, ako sa nám v boji s pandémiou doposiaľ darilo. Stalo to za ho***, ďakujem za uptáni. Áno, ale poďme po poriadku. Takto pred rokom sme o covide nevedeli takmer nič a práve strach z neznámeho nám postupne umožnil stať sa pomaly najlepšími v Európe. Na začiatku všetkého bol župan Juraj Droba, ktorému to došlo skôr ako ostatným a nariadil zavrieť školy v bratislavskom kraji. Zatvárame teda naše stredné školy a zatvárame aj plavárne. Potom si v televíznych novinách nasadila rúško Zlatica Puškárová, 16. marca Pellegrini vyhlásil núdzový stav a onedlho sa už všetci Slováci báli ísť aj vyniesť smeti. Are you going trick-or-treating? No, probably. Vďaka tomu sme v boji s pandémiou patrili k top krajinám na svete. A väčšina z nás si zrejme myslela, že o takomto čase už bude koronavírus zabudnutý, podobne ako jednotka kandidátky OĽaNO v parlamentných voľbách. Pozývam našu jednotku kandidátky Máriu Šofránku, aby sa postavila ku mne. Neviem, kde je. Nech sa páči. Že v autobusoch opäť pocítime cudzí teplý dých na krku a že ľudia pracujúci v prvej línii boja s koronou si budú užívať zaslúženú dovolenku v tropoch. Žiaľ, splnilo sa len to posledné. A aj to len niektorým. O tom, čo bola Domča vovedená do omylu pri očkovaní, odrobila náročnú štvorhodinovú šichtu pri testovaní, je teraz celou rodinou na zváračskom kurze na Maledivách. Na Slovensku zatiaľ pokračuje pekličko. Počet zosnulých prekročil 7 tisíc, pozitívny je stále približne každý piaty testovaný a nemocnice melú z posledného. Úgyhogy mi állandóan ilyen készenlétve vagyunk, hogy ha esetleg be kell jönni, akkor fél órán belül be tudjunk jönni. To všetko napriek tomu, že sme v boji použili zbrane najsilnejšieho kalibru. Matovičovú atómovku v podobe masívneho testovania, prísny lockdown, ktorý málo kto dodržiava, lebo ho málo kto kontroluje, a tiež, a teraz sa pripravte. Prelet relikvie s Kristovou krvou ponad Slovensko. A nevydalo. Krčmy, reštaurácie, zvieracie a aj ľudské kadernícke salóny sú stále zavreté a ľudia sú deprimovaní už len z toho, že sa podobajú na svojich psov ako ja na Gigiňku. A slovenská covidová mapa je taká čierna, že do nej Mazurek asi čoskoro hodí dlažobnú kocku. V politike som prešiel ťažkými skúškami, ale získal aj veľké množstvo skúseností a dnes už veľmi dobre viem, že takto sa politika skrátka robiť nedá. Jaj, okej, sorry, nový človek, nový človek! Zhrnuté a počiarknuté, počas nášho ročného vzťahu s koronou sme sa dostali z pomyselného Olympu až takmer na samé dno. Otázka za prednostné zaradenie do poradovníka na očkovanie teda znie. Kto za to môže? Ja. Nie, ja áno. A čo chceli zdobáť teraz? To však... Nie, že dobasi, ale to, keď bude možnosť, pôjdem. Najväčšiu kritiku schytáva nepochybne premiér Matovič. Žiaľ, treba dodať, že väčšinou... celkom oprávnene. Neschopnosť počúvať druhých, viera vo vlastnú výnimočnosť, prevaha emócií nad rozumom, fabulovanie, obviňovanie a stavanie sa do pozície obete. Že som naletel jak idiot Sulíkovi na 10 ľudíčiek a hral sa so mnou ako mačka s myšou.
On na tom získaval body. To sú ingrediencie, vďaka ktorým nie je na čele krajiny rozvážny štátnik, ale takýto... premiér Slovenskej republiky. Potom, čo k nám vďaka Európskej únii mesiace a mesiace v tichosti a za premiérovej ignorácie prilietajú zásoby vakcín, si Igino spraví fototermín pred bedničkami s ruským Sputnikom. To využijú okamžite Rusi na informovanie o tom, akým sú stabilným partnerom pomáhajúcim v núdzi. A tešia sa z toho antivaxeri Fico aj Andrej Danko, ktorý zas na 5 minút zažiaril pred svojimi fanúšikmi na Facebooku. Mimochodom ma napadá, že naposledy som Andreja Danka videl tak šťastného, keď boskával výložky. Na letisku Igimu sekundoval minister zdravotníctva, ktorému nemožno uprieť snahu a dobré úmysly. Ale vďaka všetky tieto súhre okolnosti, ja tu mám nádej, že Boh má úžasné plány aj s našou krajinou. A to sú veci, ktoré síce môžu stačiť na zisk oblátky po úspešnom absolvovaní nedeľnej omše, no počas manažmentu aktuálnej krízy by to chcelo predsa len čosi viac. Napríklad schopnosť presadiť si svoje pri rozhodovaní o termíne lockdownu a keď sa to nepodarí, prijať zodpovednosť a ponúknuť svoju funkciu. Ja som to vtedy ako sa snažil presadiť, a dokonca som tam zobral ľudí z konzília, plakali tam na tej vláde a bolo to veľmi ťažké. To sa však neudialo a zatiaľ sa zdá, že Marek Krajčí je k svojmu kreslu pripevnený klincami z Ježišovho kríža. Modlíme sa za Mareka Krajčího, pane, modlíme sa za múdrosť, hlora, buanda, salara, banda, lara, salara, banda, lara, buanda, ra, banda. A tak si tu dlhodobo fungujeme v stave, kedy sme rezignovali na trasovanie kontaktov či poctivú kontrolu hraníc a dodržiavanie opatrení. Navyše, tvorba mobilnej e-karantény napreduje podobným tempom ako výstavba nájomných bytov. K tomu máme bordel v dátach, ktoré sú kľúčové pre nastavenie boja s pandémiou. Ak totiž chceme efektívne plánovať, musíme vedieť, ako na tom reálne sme a čo nás vlastne čaká. Zhrňme si to slovami matematika Richarda Kolára. Budem odpovedať na jednu otázku, ktorú veľmi často si kladú nielen novinári, ale aj vôbec verejnosť, že ako na to momentálne sme a čo sa momentálne deje v rámci pandémie na Slovensku. Odpoveď je veľmi jednoduchá, jedno slovo, nevieme. Nevieme. Veď prečo by sme mali rok od začiatku pandémie mať dáta o tom, či je bezpečné ísť do obchodu alebo cestovať MHD, či nás čaká ďalšia vlna a ak áno, aká bude silná? Našťastie vieme aspoň to, kto strihá vlasy nášmu premiérovi. Takže toto je jej dielo, Klárka ma ostrihala. Okrem premiéra a ministra zdravotníctva tu máme ešte Sulíka, Remišovú a Kolára. Aj oni sú zodpovední za to, aké signály vysiela vláda svojim občanom. Napríklad, keď kvôli ich amatérizmu nakazení poslanci hlasujú v parlamente cez fóliu, keď boli všetci spolu za Kolárom v nemocnici rokovať, lebo veď cez videohovor by to nebola taká sranda. He kills viruses in just one... What did you do, mom? Dad, holy crap! Alebo keď Sulík odcestoval do Dubaja, vypol si mobil a medzi tým pravidelne blúznil o otváraní všetkého a keď predseda parlamentu spochybňoval názory epidemiológov, čím asi tiež nie úplne prispel k zlepšeniu predvianočnej situácie. Čo ti jebe na gebulu, ci to jebe. No a zabudnúť netreba ani na hlavného hygienika, ktorý rozdával výnimky, ako keby to boli vysokoškolské diplomy. A potom tu podpredseda parlamentu holí lieta hore dole cez hranice, bez karantény, bez testu a bez hanby. Kto bol do minister? Kto bol minister? Neflaká to ani opozícia. Peter Pellegrini minulý rok vyhlásil núdzový stav v čase, keď bol celkový počet nakazených nižší, než je aktuálny denný priemer zosnulých. Necelý rok na to chcel zbierať podpisy za predčasné voľby na odberných miestach a jeho postoj k očkovaniu je skôr vlažný než teplý. A nie, že najprv hviezdy dáte zaočkovať, aby vám robili potom zadarmo reklamu. Posuňme a to... starčekovia stále zomierajú, lebo nemajú vakcínu. Ďalej. Zvyšok parlamentu na čele so skrachovaným Ficom, ktorý má vo väzbe viac kamošov než Plačkova kúpených followerov, si ide aj naďalej svoje. A v tej najkritickejšej situácii spochybňuje každý krok vlády vrátane predĺženia núdzového stavu. Núdzový stav Slovensko nepotrebuje, ale potrebuje núdzový stav iba vládna koalícia. Nie my, ale predstavitelia vládnej koalície hovoria pravidelne,
že potrebujú núdzový stav preto, aby sa nekonali demonstrácie pred úradom vlády? Očividne preto, že mu chýba možnosť postaviť sa na námestie v leteckej bunde a bez rúška nabádať k predčasným voľbám. Tak teda poďme do referenda, to je jediné, čo máme k dispozícii. V súvislosti s opozíciou nás však môže tešiť aspoň to, že vzťahová kríza zasiahla aj LSNS a aj taký nebezpečný odpad, akým sú naši náckovia, má svoj polčas rozpadu. Je čas si úprimne priznať, že ešte ako veľmi mladý človek, či už predtým alebo potom, ako som sa stal poslancom, som urobil chyby a povedal veci, ktoré dnes s odstupom času nepovažujem za správne. Urobilo sa mŕte chýb. V informáciách často vládne chaos a neistota. Tie využívajú ľudia ako semienkový král Bukovský a ďalší šarlatáni. Zrejme sa pýtate, prečo práve ja? Prečo človek medicínsky nevyštudovaný neodborník vám ide točiť niečo o očkovaniach? Nepýtam. Viem, že je to preto, že tak ako Bukovský a x ďalších ľudí sa chceš za každú cenu dostať do pozornosti a využiješ akúkoľvek tému, ktorá je in, aby si sa na nej zviezla a získala videnia. A teraz je to tak, že tu máme značnú časť obyvateľstva, ktorá poctivo sedí doma, mnohí s deťmi, firemnými kolmi a rodinnými poradami o tom, čo bude zajtra na obed. No hlavne, aby sme sa z toho neposrali ako tady. A na druhej strane tých, čo kedysi čítali Denikena, potom sledovali vesmírnych ľudí a ktorí za všetkým ešte stále vidia sprisahanie svetových elít so snahou ovládať ľudí čipmi. Komunikace s anjeli svetla, čili z nebe, obyvateli probíha jednoduchým spôsobom, a to přes stred hrudi. Títo ľudia nenosia rúška, ignorujú lockdown a ohrozujú seba aj ostatných. Ale potom, keď sa im zdravotný stav zhorší, na všetko toto zabudnú a očakávajú pomoc od vedy a ľudí s vyštudovanou medicínou. To sa tak nerobí do psej matere. OK, situácia je na hovno a znova je čas opýtať sa... Now what? Nie nadarmo sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy. A tiež, že každá firma funguje len tak dobre, ako jej vedenie. Preto je možno čas zveriť riadenie boja proti pandémii niekomu inému. Odborníkovi a skúsenému krízovému manažérovi, ktorý sa nezlakne hneď pri prvom zoznámení s Igorovou Klárkou. Slovensko potrebuje profíka, ktorý bude komunikovať jasne, vecne, zrozumiteľne a tak, aby nám po jeho vyjadreniach nezostala na podnebi pachuť krvi z hrdzavej dýčky. Zomrel novinár a jeho snúbenica len preto, lebo niekto si svojho času povedal, že euroval je dôležitejší. A potom treba rýchlo zahodiť posledné mesiace za hlavu a namiesto emócií sa začať spoliehať na tvrdé dáta a analýzy odbornej obce. No a okrem zabíjania vírusu, prestať predstierať poskytovanie dostatočnej finančnej pomoci ľuďom zasiahnutým pandémiou. We are sinking, we're sinking. What are you thinking about? Podľa výskumu OECD z júna 2020 totiž patríme ku krajinám, ktoré obyvateľom najmenej kompenzujú finančné straty spôsobené povinnou karanténou. V kombinácii so skutočnosťou, že plnohodnotný home office u nás využíva len 6% zamestnancov, sa dostávame do začarovaného kruhu. Takže sa dá predpokladať, že ľudia sa vo veľkom stretávajú na pracovisku a počas presunu do miesta výkonu svojho povolania. No a tam polovica z nich nevie, alebo nechce nosiť rúško. Rúška dole! A prečo by aj, keď večer medzi správami vidia, že Carlos Vémola si močí spotené pazuchy vo wellnesse, že tabak sa už pašuje za hranica aj vo forme poslanky Národnej rady, alebo že Štefan Holý si pravidelne užíva fish and chips vo Veľkej Británii. Povedal, že všetko bolo v súlade so zákonom a proste, že je všetko v súlade so zákonom. To všetko bez akýchkoľvek konsekvencií a takmer akéhokoľvek odsúdenia zo strany politických špičiek. Nech sa nehnieva, ale hovorím... Už čo je veľa, to je málo. Drobnou iskierkou nádeje bolo nedávne zvolanie okrúhleho stola pre široké spektrum odborníkov. Viete veľmi dobre, na stredu je zvolaný okrúhly stôl. Ich rokovania boli na pocit dlhé ako nové diely susedov a prvé výsledky sme sa začali dozvedať až po uťahaných 4 dňoch. Nové opatrenia opäť pritvrdzujú a snaď už pomôžu zlomiť rastúce krivky nákaz, úmrtí a hospitalizácií. No aby sme sa netešili predčasne a priveľmi, pripomeňme si, že tu máme ministra vnútra, ktorý vychádza z nepravdivých dát a tvrdí, že máme nižšiu nezamestnanosť ako Rakúsko a keď mu vytknú chybu, tak neurobí nič.
a dáva na zváženie otvorenie kostolov, pretože pred 300 rokmi podľa mestskej kroniky pomohli modlitby ukončiť morovú epidémiu v Trnave. Pán minister, to má byť nejaký zlý vtip, to žartujete? Nie, to... Nežartujete? Nie, pán redaktor. No, OK, úprimne. Po vplyve, ktorý mal prelet Kristovej krvi nad Slovenskom, som už trošku skeptický. Nie, ale vážne. Zázraky, výzvy na kopanie hrobov, nezmyselné urážačky a obviňovačky túto pandémiu neukončia. Ukončíme ju len my sami, bežní ľudia, tým, že si nebudeme myslieť, že sme v pohode, pretože sme mladší alebo športujeme. Pretože nie sme. Ukončajú tí, čo majú krízu na starosti. Tým, že budú lepšie zbierať dáta, pracovať s nimi a spoliehať sa radšej na analytikov a vedcov ako na Ježiša a zázraky. Pandémiu ukončíme očkovaním, pretože našťastie sme súčasťou Európskej únie a sme medzi prvými na svete, ktorí majú prístup k overeným a bezpečným vakcínám. A ponovom si už môžeme vybrať aj Európskou úniou neschváleného a vedcami spochybňovaného Sputnika, ktorý u nás pristál potajomky a nečakane. Ale zas, na to sme si už v súvislosti s bratmi Rusmi hádam aj zvykli. Predsedníctvo ústredního výboru komunistickej strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Skúsme to teda ešte chvíľu vydržať, nepozabíjať sa a nejako to prežiť.